V stredu 25. mája si v areáli základnej školy na Partizánskej ulici prišli zmerať svoje síly malí športovci z celého Bánovského okresu. Konal sa 20. ročník olympiády detí predškolského veku. Tá ako inak začala slávnostným otváracím ceremoniálom, v ktorom zatancovali deti z materskej školy na Radlínskeho ulici. Povzbudiť a držať palce súťažiacim prišla prednostka mestského úradu Alexandra Gieciová, ktorá zaželala deťom veľa športových úspechov a zážitkov, vedúci odboru školstva a mládeže pri mestskom úrade Michal Uhrín a iní vzácni hostia. Zapálením olympijského ohňa, zavesením vlajky a športovým sľubom fair play bola olympiáda otvorená. 5 a 6 ročné deti boli rozdelené do kategórie dievčat a chlapcov, súťažili v 6 športových disciplínach. Rýchlosť a silu v nohách si preverili v behu na 30 metrov, v behu cez prekážky či skoku do diaľky. Tímovú rýchlosť v člnkovej štafete, silu v rukách, v hode do diaľky loptičkou a v neposlednom rade svoje zručnosti v jazde na kolobežke medzi prekážkami. Niet pochýb, že každý zo 139 súťažiacich zo 17 materských škôl okresu sa snažil podať čo najlepší výkon, aby mohol stáť na stupni víťazov. Po skončení súťažných disciplín bolo pre deti prichystané prekvapenie v podobe narodeninovej olympijskej torty. Tancovali a hostili sa všetci. Súčasťou každej olympiády je aj vyhodnotenie. Prví traja najlepší v každej disciplíne a kategórii boli odmenení vecnými cenami, diplomom a medailou. Nepochybne všetci túžili zvíťaziť a stáť na stupni víťazov. A preto, aby nikto nebol smutný, organizátori každého účastníka obdarovali medailou a odmenou. Putovný pohár primátora mesta za najviac víťazstiev si tento rok odniesla materská škola Komenského. 20. jubilejný ročník olympiády sa uskutočnil vďaka finančnej podpore mesta, členkám sekcie telesnej výchovy a vedeniu základnej školy Partizánska. Pohyb je jedna z najdôležitejších vlastností nás ľudí a veríme, že aj takéto podujatia budú pokračovať a vzbudia záujem detí o šport a iné pohybové aktivity.